Väčšinou sa pohybujeme, a tieto zaujímavé zábery sú, alebo respektíve tie expedície sa pohybujú po hranici Ukrajina-Rumunsko. Je to zaujímavé pohorie, ktoré sa volá Maramureš, a preto sa tam dosť často môže stať, že vás priamo v tábore prepadne skupina colníkov. Úplne nečakane ste v trenírkach, hej, pohoda, pri ohníku, popíjate si pivečko, máme niečo z grilu a zrazu z vláčika typu Volkswagen vyskáče skupina colníkov a požaduje od nás pas. Modrá dodávka na železničnom podvozku, Polícia Nacionále, pasport prosím. Skrátka, offroadiak vždy hľadá takú tú výzvu, opäť budem citovať, že kde si môžem škrábnuť na dno. Veľmi zaujímavým prvkom boli brody riek. Je to dosť citlivé na opäť odhad vzdialenosti a predvídavosť, lebo nikdy nemôže vodič vedieť, čo sa na dne toho koryta nachádza. Ak je rieka kalná, nikdy nemôže odhadnúť presne, či tam je ten veľký šúter alebo není. Tu pod tuningom offroadiackej hantírke sa skôr rozumie asi zvýšenie vozidla, eventuálne pridanie podložiek pod kolesa a rozšírenie, čo asi by mohlo byť spoločné aj pre tie osobné autá, ale jednoznačne ide o ten offroadiacký tuning, aby bola zabezpečená čo najväčšia prejazdnosť terénu. Plus sú to tie doplnkové, eventuálne nie všetky vozidlá majú, čo sa týka hneď od začiatku namontované tie uzávierky, jak predného, tak zadného diferenciálu, nasávania vzduchu do motora, tzv. Šnorchle. Samozrejme robia sa tam, myslím si, že špecialista na toto je Nissan. Značka Nissan je jedný z takých posledných mohikánov, ktorý dnes robí ten samonosný rám vozidla a ochrany celého toho podvozku, že je to celá tá karoséria na pevnom ráme rebrínovom osadená.